Jo, takže čaute ľudia. Dneska vám poviem jednu smutnú vec. Z toho predtým, čo som mal Pet Simulator, už nebude video. Lebo sa mi tam hackli a aj som možno chcel, ja som už nechcel. Peti sú tam resetnuté. Takže tuto to je. A zase mám nový účet. Môžete si ma pridať za Spimark 0. Malý. A je to smutné, hej. Ale už som získal dobrých vedu, že prepáčte, že som tak dlho nenatáčal videá, ale neviem. Nemal som čas. Prepáčte mi, takže už bude napríklad, že za jeden deň možno 2 videá, ak sa mi bude dať. A určite už tam mám vedieť. No, prosím, dajte mi odber. To pre mňa veľmi dôležité. Ak chcete, aby som si odhalil tvár, tak dáme 1 milión odoberateľov. Takže poďme do toho.